Ahojte, vítajte u ďalšieho videa zameraného na tajomné a temné historické postavy. V tomto videu sa pozrieme pravdepodobne na prvého historicky sériového vraha. A nachádzajú sa tu nejaké francúzske názvy, ktoré neviem, či dobre vyslovím, a ak nie, tak sa ospravedlňujem, ale snažil som sa. Gilles de Rais, bretonský šľachtic, súdruh Johanky z Arku, avšak známy aj ako prvý sériový vrah histórie. Narodil sa v roku 1404 do veľkej rodiny v Británii, kde bol dobre vychovaný. V mladom veku, v roku 1415, on a jeho brat René osireli, keď ich rodičia náhle zomreli. Ich otec, Guy de Laval, bol zabitý pri strašnej loveckej nehode a jeho matka, Marie de Craon, zomrela z neznámej príčiny. Obe deti tak vychoval ich starý otec, Jean de Craon, ktorý bol podľa všetkého násilný a bezohľadný človek, ale na druhú stranu bol aj veľmi benevolentný, pretože dvoril Gillesovi a hovoril mu, že i on je nad zákonom a že si môže robiť, čo chce. Mladý Gilles, Gilles, sa ako 15-ročný vrhal do bitiek a vojen, kde prejavil svoju statočnosť. Keď sa v roku 1429 objavil na scéne Johanka z Arku, jeho titul maršala dostal za to, že spolu s ňou bojoval o zrušenie obklíčenia Orlínsu. V tom istom roku mu manželka Catherine de Thouars porodila dceru Máriu a v tomto roku bol Gilles de Rais na vrchole svojej slávy. Avšak jeho sen netrval večne, pretože 15. novembra 1432 nastala zmena, keď jeho starý otec zomrel. V tom čase vlastne veľa hrade vo Francúzsku a začínal premrhávať svoje bohatstvo. Kupoval drahé dekorácie, najímal sluhov, platil armádu a celkovo žil veľmi extravagantne. Neskôr sa utiahol do jeho zemí Machul a Tiffage, nedaleko Nantes, kde rozširoval svoju veľkolepého s organizovaním divadelných hier s predraženými kostýmmi a honosnými scénami. V neskôrších rokoch sa začal zaoberať náboženstvom a vlastnou spásou. V roku 1433 financoval stavbu kaplnky svätých neviniatok, ktorá bola obsedená chlapčenským zborom, ktorý vybral on sám. Ako čas plynul, peniaze sa mu však začali míňať a začali sa šíriť klebety, že sa začína zaoberať čarodejníctvom a okultizmom. Medzi tým sa začali šíriť povesti, že v oblastiach okolo de Raisových hradov sa stratili deti a zdá sa, že mnohé zmiznutia súviseli s aktivitami de Ré a jeho služobníkov, ktorí brali chlapcov ako služobníkov šľachticov a tak boli odlúčení o ich rodičov, ktorí nevedeli nič o ich osudoch. De Ré poslal svojich služobníkov, aby uniesli deti, čím mladšie, tým lepšie, a niektoré mali len 6 rokov. Následne ich začal mučiť. Pred mučením však deti znásilnil, neskôr ich podrezal, alebo stiehol z kože. Trval na tom, aby jeho pomocníci boli zúčastnení pri týchto seansách. Avšak de Ré vražedné preferencie mohli byť kľudne aj verejným tajomstvom, keďže v roku 1437 svedkovia videli, ako jeho pomocníci likvidujú tela detí. Rodiny však nezakročili, pretože sa jednak príliš báli a jednak nemali dostatočné sociálne postavenie, takže málo kto by im uveril. Gilles de Ré uväznili až v roku 1440 na jeho zámku v Machul, kedy uniesol kňaza po spore, ktorý nesúvisel s vraždami. Neskôr bol odsúdený na cirkevnom a občianskom súde za rôzne trestné činy, vrátane kacírstva, sodomie a vraždy viac ako 100 detí. Vysoký odhad však hovorí až o 800 deťoch. Pod rozbom mučenia sa priznal a opísal jeho rituálne mučenie desiatok detí počas 10 rokov. Pred súdom Gilles de Ré vraj povedal, že má
väčšie potešenie zraždenia detí z toho, že vidí ich hlavy a končetiny oddelené, vidí ich krv skôr ako z telesného uspokojenia. Keď už boli mŕtve, poboskal ich a rozpáral tela tých s najkrajšími hlavami a končatinami, aby sa mohol kochať ich vnútornými orgánmi. Pedofíliu do začiatku popieral, avšak pod ťarchou obvinení a fyzických dôkazov sa nakoniec priznal, ako som už spomínal. Vyšetrovatelia neskôr našli aj zuholnatele kosti v cisternách a priekopách. Dehré povedal, že bral fantáziu z kníh o živote a mravoch rímskej ríše ich cisárov, Kaligulu a iných cézarov, ktorí sa hrali s deťmi a mali ich zmučenia mimoriadnú radosť. Vtedy sa rozhodol ich napodobniť podľa rytín a obrázkov znázornených v tejto knihe. Gilles de Rais bol odsúdený na smrť upálením a súčasne aj obesením v Nantes 26. októbra 1440. Niektoré zdroje uvádzajú, že jeho postavenie a erb mu umožnili len smrť obesením. Túto láskavosť mal nárok, pretože bol z vyššie postavenej rodiny a jeho súdružka Johanka z Arku na ňo nemala právo. Pred jeho popravou však činil kresťanské pokánie a ironiou zostáva, že po jeho smrti sa dokonca dodržiaval trojdňový pôst. Dokonca sa objavila aj tradícia, že na výročie jeho smrti rodičia bičovali svoje deti, aby na nich zapôsobili závažnosťou hriechov, za ktoré Gilles de Rais činil pokánie. Táto prax vraj pretrvala viac ako storočie po jeho smrti. V dnešnej dobe sa špekuluje, či Gilles de Rais bol naozaj vinný zo zločinov, za ktoré bol popravený. Väčšina historikov, ktorí skúmali jeho dôkazy z procesu, je však naďalej presvedčená, že vraždy skutočne spáchal. Ako poslednú zaujímavosť tu mám, že Gilles de Rais je spájaný aj s legendou Bluebird, teda modrovousa alebo po slovensky modrofúza. A to najmä preto, že modrofúz zabíja svoje manželky, kdežto Gilles de Rais zabíja deti. Spája ich však krvilačnosť. Autori 19. storočia Mérimée a Stendhal pomohli sformovať túto legendu a preto sa aj Gilles de Rais vo svojej bretonskej krajine nazýva modrofúzom. Ak ste dopočúvali až sem, ďakujem pekne za pozornosť. Viem, že táto téma nebola veľmi príjemná, ale aj o tom je táto séria. Mne osobne to tiež nerobilo veľmi dobré čítať o týchto veciach. Aj keď som niektoré stránky musel teda prekladať z francúzštiny, ale dalo sa to celkom. S pomocou Google prekladača samozrejme. Ak sa vám video páčilo alebo vám prišlo aspoň zaujímavé, môžete dať like. Ak počúvate radi a máte radi aj túto sériu, dajte kľudne odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a držte sa.